včera, kedy Slovensko vstúpilo do Európskej únie, sme si pre vás pripravili krátku a výstižnú prezentáciu. Slovensko je členom Európskej únie od roku 2004. A teraz by som prosila všetkých, ktorí súťažia vlajky, aby vyšli na... Prosím, aby to bolo objektívne, že každé družstvo príde s prvou Vypracovanie úlohy, keď stihnú spoločníku, skôr nevadí, hodnotí sa počet správnych odpovedí. Dobre? Predstaviť výsledky dotazníku o Európskej únii, ktorý ste vyplňali v priebehu minulého týždňa. Dotazník: pracuje niekto z tvojej rodiny v štátoch EÚ? Najviac respondentov vybralo áno, 57%. Ste odpovedali na otázky, že ste z toho nerobili srandu, ale že ste odpovedali seriózne, aby sme tieto výsledky mali. A takisto za spracovanie Peťovi a Andrejovi, že to dali do grafov a zvládli sme to veľmi pekne. Jaromír Jágr, jeden z najlepších hokejistov sveta, Miloš Forman, držiteľ Oscara za režiu filmov. Ďakujem za pozornosť. Hlavné mesto Poľska je Varšava, počet obyvateľov je 36 miliónov 820 tisíc. Mena poľský zloty, 100 grošov rovná sa 1 zlotý. Hlavné mesta Poľska: Krakov, Gdaňsk a Poznaň. Pamiatky, ktoré sa v Poľsku oplatí navštíviť: Vielička, Solná baňa, Osvienčim, koncentračný tábor a Krakov. Ešte raz ďakujem všetkým prezentérom. Videli ste, že taktori mali aj strach. Nie je to jednoduché postaviť sa tu, prezentovať pred vami. Takže dúfam, že ste im držali palce. Všetkým ešte raz im ďakujeme aj učiteľom, ktorí tieto prezentácie pripravili. Ďakujeme pekne. Slovenska do Európskej únie. Nastúpia nám tu 4 futbalové družstva.
odozdávali všetko a tešíme sa, že takéto podujatie budeme mať v ďalšom školskom roku.